Ahojte priatelia, zaujímavosti zo sveta som už točil kedysi prvú časť. A v tomto videu si porozprávame o zaujímavostiach zo sveta časť druhá. Vítajte. Údery blesku zabijú ročne asi 24 000 ľudí a ďalších asi 240 000 je zranených. Blesk má teplotu približne 30 000 stupňov Celzia. A to je teda horúcejšie ako povrch slnka. Ak strom zasiahne blesk, môže explodovať, pretože pri údere sa kvapaliny vo vnútri stromu okamžite premenia na plyn a vybuchnú. Ak blesk zasiahne piesok alebo skaly, môže skamenieť a vytvorí fosílie blesku. A pravdepodobnosť, že vás zasiahne blesk, je 1:12 000. Dvaja ľudia nikdy neuvidia rovnakú dúhu. Je to preto, že každý človek vidí farby inak. Rovnaký odtieň červenej, ktorý vidíte, môže byť pre vášho brata alebo sestru úplne odlišný. Osoba, ktorá zistila, že v dúhe je 7 farieb, bol Sir Isaac Newton. Pred Sirom Isaacom Newtonom sa viedli mnohé debaty o tom, koľko farieb existuje. Homer povedal, že má len jednu, fialovú. Aristoteles povedal 3, fialovú, žltú a zelenú. Samozrejme, v skutočnosti nie je 7 farieb. Každá farba prechádza do ďalšej a vytvára pôsobivé pole. Fyzicky sa ľudské telo za posledných 50 000 rokov príliš nezmenilo, ale lepšia strava, cvičenie a prostredie predĺžili náš život. Ľudské ruky sa skutočne vyvinuli tak, aby boli schopné napáchať viac škody úderom pestiami. Aj naše tváre sa vyvinuli tak, aby boli odolnejšie voči úderom. Ľudský mozog sa postupne zmenšuje. Možno sme stále múdrejší, ale mozgy sú stále kompaktnejšie. Naša dlhšia životnosť môže byť spôsobená našim neuveriteľne pomalým metabolizmom v porovnaní s druhmi zvierat. Väčšina ľudí, povedzme 70% až 95% sú praváci. Menšina, povedzme 5% až 30% sú ľaváci. A to isté platí aj pre delfíny z KKV. V skutočnosti sú títo dôvtipní plavci ešte väčšími pravákmi ako my ľudia. Delfíny prejavujú súcit a sú si navzájom nápomocné. Je bežné, že delfín takzvane zastane, aby pomohol druhému napríklad tým, že ho vyťahne na hladinu, aby sa mohol nadýchnuť. Veľakrát pomôžu aj ľuďom. Delfíny odpočívajú iba jednou polovicou mozgu a tým pádom majú jedno oko otvorené, ktoré sleduje okolie. Delfíny sa dorozumievajú zvukmi s frekvenciou 0,25 kHz. Až po ultrazvuky v rozsahu 80 až 220 kHz. Delfíny môžu vydržať pod vodou v hĺbke 2 metrov a po dobu až 15 minút. Dnes sa delfíny využívajú aj ako zdroj pozitívnej motivácie pri učení mentálne či fyzicky postihnutých osôb, podobne ako napríklad kone. Hoci metódy liečby delfíňou terapiou neboli doteraz vedecky podložené a je zrejmé, že v individuálnych prípadoch a v rámci kompletného liečebného plánu môžu byť účinné. Údajne iba delfín a človek majú sex pre potešenie. V oceáne dnes žije okolo 500 druhov žralokov
aj keď asi 80% dorastá do dĺžky menej ako 1,6 metra a nie sú schopní ublížiť ľuďom. Približne 50 až 60% života na Zemi sa nachádza pod hladinou oceánu. Vedci pomenovali a klasifikovali približne 1,5 milióna druhov morských živočíchov a existuje až 50 miliónov druhov, ktoré ešte musíme objaviť. A priemerná hĺbka oceánu je približne 3795 metrov. 8. jún sa považuje za Svetový deň oceánov. Oceán je podporou života Zeme, pričom 97% svetovej vody zadržiava oceán a asi 70% našej planéty Zem je pokrytej oceánmi. Spoliehame sa na to, že oceány regulujú našu klímu, absorbujú CO2, poskytujú až polovicu svetového kyslíka a sú zdrojom číslo 1 v bielkovinách pre viac ako miliardu ľudí. A toto sú šokujúce a smutné fakty. Viac ako 1 milión morských vtákov a 100 000 morských živočíchov zahynie každý rok na znečistenie plastom. 100% mláďat morských korytnačiek má v žalúdku plast. V našom oceáne je teraz 5,25 bilióna makro- a mikrokúskov plastu. Každý deň sa do našich oceánov dostane približne 8 miliónov kusov plastov. Chráňme si matku prírodu, pretože je len jedna. Tak, dobré ľudia, ja vám ďakujem, že ste video dopozerali až sem do konca. Tak vás poprosím, aby ste nezabudli dať like, napíšte komentár, zazdieľajte svoje video priateľom, známym, rodine. A ak nemáte odber, tak teraz to napravte a kliknite na zvonček na všetky upozornenia. Samozrejme na takéto a podobné témy budem ešte točiť dosť videí, ale toto je také kratšie video, takže vám prajem krásny deň. Majte sa krásne, ostaňte paranormálni a ahojte!